Pani Silvia nám to teda povedala. Jedným z elementov Feng Shui je aj oheň. A my tu taký oheň máme, aj keď nie je oheň ako oheň. Ale o takýchto interiérových sympatických krboch sa budem rozprávať s Jaroslavom Bucom. Vítajte, Jarko, dobrý deň. No, asi základná otázka, ktorá je teda už aj dosť viditeľná. Aký je teda rozdiel medzi klasickým krbom a tým interiérovým, ktorý je vhodný aj do bytov mimochodom? Áno, takže tieto interiérové krby spalujú špeciálny bioalkohol. Výsledkom spaľovania bioalkoholu je kysličník uhličitý a voda. To je to, čo vydychuje človek. Nie je tam žiaden dym, žiadne sadze. Preto môže byť bez komína v akomkoľvek interiéri. A je to niečo jednoduchšie asi aj tá inštalácia, pretože taký klasický krb to potrebujeme komín, krbovú vložku, všetko presne tak, aby mal dobrý ťah, aby nám nedymilo v obývačke. A takýto jednoducho, ak sa nám páči, oku lahodí a hodí sa do interiéru, prídeme, kúpime, postavíme a používame? Áno, sú v podstate 3 druhy takýchto krbov. Áno. Sú závesné, jednoducho zavesíme na stenu namiesto obrazu, ktorý sa nám nepáči, a máme krb so živým ohňom. Alebo sú voľne stojace, ako vidíte tu dole. A potom sú zabudované, to sú zase také už pevne spojené so stenou alebo s podlahou. A potom také maličké, ešte to sú tieto, áno, to sú také stolné v podstate. S takým menším výkonom. Keď máme nejaký menší priestor a chceme si to oživiť a otepliť hlavne tým ohňom, lebo ja si myslím, že je to naozaj veľmi príjemný relax a koľkokrát je lepšie, príjemnejšie sa pozerať do krbu na horiace drevo, alebo teda horiaci oheň ako na televíznu obrazovku, pokiaľ nevysielame dámsky klub iba. Ten sa vždy oplatí pozerať. Áno. Dobre, poďme sa ešte porozprávať o tých materiáloch, lebo to je takisto dôležité. Ja vidím, že teda sú buď kovové. Áno, sú v podstate buď nárezové, alebo kovové, alebo nejaká kombinácia so sklom. Každopádne tieto krby, aby sme nezabudli povedať divákom, že aj dávajú teplo. Od 3 kW, vlastne tie menšie 3 kW, tie väčšie 4, možno tie maličké, také tie interiérové sú, stolové sú asi okolo kW. Takže vás to príjemne aj zohrie, ten oheň je pravý, takže je to veľmi príjemné. 3 kW, 5 kW, 1 kW, ja neviem ani vôbec, záleží to od typu. Čo to znamená, že asi aké teplo to vyrobí? Áno, takže v princípe tie 3 kW vám vyhrajú jednu väčšiu miestnosť aj s kuchyňou. Všetko to záleží od teplných strát toho objektu. Ak by sme mali nízke teplné straty toho objektu, treba ako majú nízke energetické domy alebo pasívne domy, tak tento krb vykúri celý dom. To znamená, že to má nielen akože príjemnú estetickú funkciu, ale aj praktickú funkciu. Čiže v tomto sa od klasických krbov nelíšia, pretože tie sa budujú naozaj na to, aby teda vyhrievali interiéry aj hore na poschodí, poprípade ak sú v dome prostrednícom nejakých výduchov. Tento krb zohrieva iba tú miestnosť, ktorej je osadený alebo v ktorej sa nachádza. V podstate záleží na tom, či teraz tie pasívne domy majú rekuperáciu, ktorá šíri to teplo po celom dome, takže tam stačí takýto krb na vyhriate celého domu. Ale bežný panelákový priestor to zohrie jednu väčšiu miestnosť aj s kuchyňou, takže je to okamžite teplo, žiadna údržba. Dobre, ako teda máme závesný, klasicky pôjde na nejakú stenu, možno na miesto nejakého obrazu, ako ste vyspomínali, ale máme teda aj iné možnosti, takéto voľne stojace, možno hodiace sa aj do rohu miestnosti. Presne, kdekoľvek v priestore si to môžete postaviť ako kus nábytku. Samozrejme, čo sa týka bezpečnosti, sú tam 4 základné veci. Nesmiete to prenášať, keď to horí. Nesmiete to dolievať, keď to horí. Nesmiete mať v dosahu nejaké závesy alebo záslony, hádzať do toho nejaké predmety. A nesmiete, keď dolievate na alkohol, to preliať a zapáliť. Áno. Jarko, zapáliť taký klasický krb niekedy nám robí aj starosti. Toto je oveľa jednoduchšie. Ja navrhujem, aby ste teraz našim diváčkam ukázali, ako to naozaj funguje. Čiže spomínali ste, že materiálom, ktorý bude horieť, je tekutina. Áno, to je ten alkohol, v podstate 96% etanol. Dobre, ukážeme si to. Takto balené v takýchto fľašičkách. Áno, ten sa naleje takže do mriežky. Sa to naleje do toho horáka. Áno. Takto. Koľko zhruba ho treba naliať? V podstate každý ten horáčik má tam nejakú mriežku, ale nesmiete to preliať. To znamená tak centimetr od vrchu zhruba. Centimetr od vrchu kvôli bezpečnosti, dobre? Takto. A jednoducho potom krbovým takýmto zapalovačom, ktorý dostanete k krbu, to jednoducho zapalíte. On sa musí teraz, keď je studený, tak sa zohrieva takú 3 minútky sa zohrieva, áno, takže chvíľočku musíme počkať, on sa potom rozohrie do tej pracovnej polohy. Vidím, že súčasťou takýchto interiérových krvov sú aj také premyslené detaily, napríklad toto drevo, ktoré nám nikdy nezhorí. Po prípade kamienky, ktoré by sme asi na masáž moc nemali používať, pretože sú riadne vrelé a horúce však. Áno, keď to horí, samozrejme. Tieto keramické polienka sú veľmi identické, vyzerajú skôr ako originál. Je to ručné malovaná keramická breza. Poďte ku mne, poďte sem ku mne a pristavme sa pri tom krbe, ktorý nám tam teda hrial kríža a chrbátik. To je krb, ktorý je v kombinácii s drevom, voľne stojaci.
Aké sú teda možné prevedenia, pretože toto je podľa mňa taký trošku rustikálny nádych, až taká klasika. Sú aj nejaké ultramoderné krby? Áno, určite. My máme v ponuke cez 350 typov týchto krbov, takže každý z nich vieme upraviť rôzne rozmierové alebo dizajnovo, farebne a tak ďalej. Takže nie je problém moderný, klasický štýl a každý ten krb sa dá ešte upraviť farebne potom. A mal by ten krb s niečím korešpondovať? Mal by mať teda ten nádych toho zariadenia a prispôsobovať sa mu, alebo môže to byť taká pesť na oko, ale v tom sympatickom slova zmysle? Presne tak, tie možnosti viacej niekedy to doľaďujeme tomu interiéru, že nám zákazník donesie svoju poličku a presne to zladíme s tou poličkou, aby to ladilo. Niekedy zákazník chce, aby to bol taký ako dominanta priestoru, takže spravíme to trošku odlišné, aby to bolo také výrazné v tom priestore. Mne bolo sympatické, keď sme sa rozprávali ešte pred reláciou, že teda takýto krb samozrejme si vyžaduje svoj priestor a má svoje opodstatnenie, ale nemusí to byť vždy klasika ako obývacia izba. Nejaký krb sa môže nachádzať napríklad aj v spálni. Áno, v spálni môžu byť rôzne, všetky z týchto typov sa dajú vybrať. Záleží to samozrejme od toho interiéru, ktorý má zákazník, k čomu inklinuje, k akému typu dizajnu. Dobre, ak by sme chceli vedieť, čo všetko to so sebou prináša zaobstarať si takýto krb, ako sa treba následne o neho starať. Naliali sme tekutinu, máme príjemný večer sa skončí, ideme si ľahnúť, ako ho zhasneme napríklad? Každý z tých krbov sa dá zregulovať alebo zhasnúť. Jednoducho mu obmedzíme kyslík a on zhasne. To nie je problém. Čiže nemusíme čakať, kým vyhorí tá horľavá tekutina? Alebo ho necháme dohorieť. To už záleží na vás. Je to bezpečné nechať ho horieť a ľahnúť si? Samozrejme v tej spálni asi by som to pred spaním zhasol a potom si vyvetral, lebo trošku spaluje aj kyslík, samozrejme. Áno. Tieto krby, to spalovanie kyslíku sa dá prirovnať k plynovom sporáku. Keď vám horia dva horáky, tak také isté množstvo kyslíku vám spália a také isté množstvo CO2 vyprodukujú. To znamená, nie je to nejaké množstvo, ale nesmiete sa s ním zavrieť do nejakej malej miestnosti. Ale bežná obývačka úplne je v pohode alebo spálňa, ale pred spaním by som doporučal vyvetrať, samozrejme, aby sme mali kyslík. Čiže ak nám krb dohorí, otvoríme si na chvíľku balkónové dvere alebo ventilačku. To až pred spaním stačí. Behom to netreba ako riešiť. A potom to teplo, čo s ním? Však odíde tadada a už máme opäť musíme kúriť. Nie je jasné, kvôli vzduchu, lebo v čerstom vzduchu sa určite lepšie spí. Dobre, aká je údržba ďalej? Teda vyzerá to tak relatívne jednoduché, že by som až si dovolila povedať, že sa o ne nemusíme vôbec starať? Presne tak. Jednoduchá údržba, ako každý kus nábytku, odprášiť a tak ďalej. Tým, že tam nie je žiaden dym, žiadne sadze, tak tie krby sa nezanášajú. Ale predpokladám, že nejako čistiť alebo starať sa o neho, to je asi dôležité. Ako každý kus nábytku, v podstate to nie je problém. Dobre. A keď teda sa nám stane, že sa z tej tekutiny vyleje niečo nábok, treba to utrieť. Treba si dať na to pozrieť, pretože to potom horí všade. Dobre, ja si myslím, že sme povedali všetko. Mňa by zaujímalo ešte, keby ste, ale toto nám asi nezapálite. Ako toto horí, to, čo horí na stolíku? Áno. Také tie stolové. Tie stolové v podstate majú menší horák, takže tam je tá výhranosť menšia. Je to také dekoratívne v podstate. To už je len taká dekorácia. Ale má to asi 1 kW, takže aj sa pri tom zohriete. Fú, ale je tu teplo teda. Neviem, či z tých krbov alebo z niečoho iného, ale možno z tohto svetra môjho. Dobre. Ešte možno, aby sme nezabudli povedať divákom, že 1 liter toho bialkovu horí v tom krbe 3 až 6 hodín. Dva typové nastavenia toho horáka. Takže aby si vedeli predstaviť asi, že ako dlho im to potom bude horieť. No. Dobre, ale keď ste povedali dôležité upozornenie, že nedolievať. Vždy nedolievať počas horenia, vždy zastaviť a nechať. Dobre, treba, ak potrebujeme doliať, aby vychladol tá tekutina, minimálne, aby to vychladlo po tých 100 stupňov, len kvôli tomu, aby ste tam nenalievali, aby to nesičalo, aby sa neodparal ten alkohol, aby ste ho necítili ako v priestore. No vidíte, tak aj toto je dobrý tip. Myslím si, že to je príjemné spestrenie si také obývacej izby alebo napríklad aj v spálni, o akej sme sa práve dozvedeli. Jarko, ďakujem veľmi pekne. No, takže takéto teplo, keď si zabezpečíte doma, nebudete možno chorlaví a nebudete mať možno ani problémy s imunitou.